V roku 2010 sa v Banskej Štiavnici celkovo zúčastnilo 180 hráčov z 13 štátov. Okrem dvoch hlavných openov sú pre šachistov pripravené aj sprievodné turnaje a ďalšie dodatočné akcie. Jednou z nich je aj futbalový turnaj, ktorého sa celkovo zúčastnilo 8 družstiev, rozdelených do dvoch skupín. Veľmi dobre sa držalo družstvo Turecka, ktoré sa dostalo až do finále, v ktorom síce viedlo 3-1, ale nakoniec prehralo na penalty v penaltovom rozstrele a odišlo teda porazené z tohto finále. Celkovým víťazom sa stalo družstvo s názvom Vitek Rules v zložení Petrík, Škára, Vavrák, Jurčík a Zvarík, ktorí si prebrali zároveň prvú cenu. Bohužiaľ, ženské družstvo nemáme. Jedna hráčka sa zúčastnila v chlapčenskom družstve teda, ale dievčatá skorej pozbudzujú. Tak fut bávam hrať, neviem, tak zastávam pri tých šachách. Ja budem hrať, ale až keď dajú gól, ešte jeden. Takže pôjdeš vystriedať niekoho v družstve, že? Áno. Pondelok prebiehal jeden z troch sprievodných šachových turnajov, takzvaná riešiteľská súťaž pod názvom Memorial Alexandra Pituka. Riešiteľský turnaj, na rozdiel od iných turnajov v šachu, neprebieha systémom, že hrajú dvojice proti sebe na jednej šachovnici, ale každý hráč dostane sadu úloh, ktoré musí vyriešiť na papier. Jeho riešenia sa neskôr vyhodnotia a na základe úspešnosti týchto riešení sa zostaví celkové poradie. V riešiteľskom turnaji bol najúspešnejší Michal Dragón, na druhom mieste sa umiestnil Milan Svrček a tretie miesto obsadil Marek Kolčák. V stredu sa hráči mali možnosť zúčastniť druhého zo sprievodných turnajov. To sú tzv. Holandiani, alebo v angličtine Backhouse Chess. Je to súťaž dvojíc, kde vždy hrajú proti sebe dvaja a dvaja hráči. Pričom dvojica, ktorá hrá spolu v jednom družstve, si môže navzájom vymieňať figurky, ktoré boli vyhodené na vedľajšej šachovnici. Je to skôr taký špeciálny druh šachu, zameraný na relax, zábavu a taký doplnok alebo spestrenie hlavných turnajov. Najúspešnejšou dvojicou, ktorá v tomto turnaji zvíťazila, bola Igor Poláčik a Miroslav Kleman. Na druhom mieste sa umiestnili Vladimír Tala a Jan Široký a bronzové medaily získali Jan Smoleň a Martin Bezuch. Dnes sa uskutočnil posledný zo sprievodných turnajov pre šachistov a to je bleskový turnaj. Jeho zmysel alebo výnimočnosť spočíva v tom, že hráč má na celú partiu len 5 minút. To znamená, že hrať sa musí veľmi rýchlo, pretože v tomto časovom limite musí stihnúť všetky svoje ťahy. V prípade, že sa tak nestane, hráč prehráva na čas. Je to to isté, ako keby v partii dostal mat. Celkové sa hrá v tomto turnaji 11 kôl, pričom hlavným favoritom je Sergej Movsesian, ktorý je ozdobou tohto turnaja a uvidíme, či sa mu podarí v ňom zvíťaziť. Úvod turnaja asi nevyšiel úplne podľa tvojich predstav. Stratil si 1,5 bodu, ale dnešnou výhrou si sa dotiahol bližšie na vedúcu skupinku. Ako to zatiaľ hodnotíš ty? No, vystiel si to dobre. Nevyšiel mi ten úvod, ako strata je dosť veľká. Mám som 1,5 z 3, čiže 50%, teda nič moc. Sice ako výborná úroveň turnaja, ale predsa len som druhý nasadený. Tak hádam to ešte nejak dobehnem. Budem musieť mať mohutný finish. So Slovákov si dokonca najvyššie nasadený, teda mohli by sme povedať, že možno hlavný favorit. Za akým umiestnením by si bol na majstrovstvá Slovenska spokojný? No po tomto nevydarenom začiatku Neviem teraz povedať, ale pred majstrovstvami som si hovoril, že skúsim sa stať majstrom Slovenska. No. Si jeden z tých slovenských veľmajstrov, ktorí sa pravidelne zúčastňujú na národnom šampionáte. Máš k majstrovstvám Slovenska nejaký špeciálny vzťah, že ich uprednostňuješ pred zahraničnými turnajmi? Mám k nej špeciálny vzťah. Aj k Banskej Štiavnici mám špeciálny vzťah. Hrajú sa tu tretie majstrovstvá už. V 2006 som to vyhral, takže mám na to dobré spomienky a za posledné roky je pravda, že hrávam výrazne viac na Slovensku turnaje ako v zahraničí a na majstrovstvách Slovenska stretnem známych a vlastne je to jedno z nominačných kritérií niekedy. No takže áno, mám k tomu špeciálny vzťah. Partia 4. kola na prvej šachovnici Peter Vavrák proti Glazerovi. Veľmi zaujímavý priebeh v otvorení. Peťo sa rozhodol, že obetuje pešiaka, že nebude strácať čas a hneď sa pokusí vyvinúť figury a vrhnúť sa na supera. Čierny vlastne musel nejaký čas sa brániť, potom biely obetoval ešte jednoho pešiaka.
a dostal sa, dostal všetky, ako vidíte teraz, že všetky biele figury, ako sú zamerané na, na čierneho kráľa a jazdec je veľmi, veľmi dobre centrálne postavený. Čierny vlastne už v tejto pozícii sa dostal trošku do problémov, ktoré sa mu za normálnych okolností by sa mu asi nepodarilo vyriešiť. V tento moment kľúčový podľa mňa Peťo Vekon nenašiel bohužiaľ asi nie priamo vyhrávajúci, ale, ale veľmi silný ťah jazdec F4, po ktorom vlastne dáma E7 a jazdec E6 by čierny mal veľké problémy, tak napríklad taký variant strelec bere C3 a teraz môže samozrejme by jej zobrať kvalitu, ale možno, že ešte lepšie je dáma bere C3, F6 a G4. V G4, G4 jazdec G7 a veš E1 a čierne figury sú proste sú v takom koláči, akože nedostanú sa. On teraz hrozí G5 a jazdec bere G7, strelec na E8 visí, takže určite by toto, ako by sa mu pravdepodobne nepodarilo vyriešiť. Jazdec F6 už bieli mal aj časové problémy trošku, takže ako z toho hodu sa rozhodol pre jazdec F6, ako logický ťah, ale možno nie najlepší. Reagoval dama E7, veža 1 a teraz veľmi prekvapivo, ja sa priznám, že ani ja potom že ani Peter ako nevidel, čo by sa stalo, aký problém by bol po dáma D8, že bielý by pravdepodobne musel opakovať ťahy a predsa len tých dvoch pešiakov menej má. Takže možno, že po veža D1 a dáma E7 by partia skončila remizou, ale čierny sa celkom nepochopiteľne pre mňa, ako sa rozhodol, že obetuje dámu, či sa snažil hrať na výhru, bo predsa len figura dva pešiaci ako materiál, z hľadiska materiálu je celkom dosť, ale na druhú stranu biela dáma je veľmi silná a teda to veľmi, veľmi dobre demonstroval vlastne ďalším pekným ťahom dáma D2, kde hrozí dáma D8 niekedy, alebo napríklad aj dáma A5 hlavná hrozba. Že strelec C6, dáma A5 a vidíte, že vlastne naplne na C5, C7 a A7 súčasné. Strelec bere F3 a strelec C3, ďalší dobrý ťah, v podstate nenecháva priviaže čierneho jazdca k F6, lebo výmena černopolných strelcov určite čiernemu nevyhovuje. Strelec E4, král A1 a teraz čierny ešte ukončil, dá sa povedať, partiu hrubou chybou, aj keď tá pozícia už je veľmi nepríjemná, tak jazdec D5 a bielý v správnom poradí vymenia figury. Strelec bere D5, teraz by po strelec bere D5 išlo jednoducho, dáma bere C5 a čierny nemá čas zobrať na C3, visí na F8 a nemôže si pokryť na D5 a F8 súčasne veža. V podstate by prišlo strelec bere G7 a dáma C7 napríklad a získala vežu ešte. Takže zahral ešte medzi tak, taký B6, ale ten tiež už z čierneho nespasil, bo strelec bere G7, král bere G7, dáma C3 a je vlastne ostane dáma za väžu, ako je materiál dostatočný absolútne k víťazstvu. Takže veľmi pekná partia a vlastne možno trošku prekvapuje pre niekoho, ale zaslúžené víťazstvo bieleho. Piatok do poludnia bude ďalším spestrením celého podujatia projekt Maľovaný rovník, ktorý organizuje galéria Andreja Smoláka. Podvečer pokračuje program exhibičnými zápasmi veľmajstrov Sergeja Movsesiana a Hikaru Nakamuru zo Spojených štátov. V nedeliu sa uskutoční posledné kolo medzinárodných majstrovstiev Slovenska v šachu a v popoludnejších hodinách bude nasledovať vyhodnotenie, kde spoznáme nového majstra Slovenska v kategórii mužov, žien, juniorov a junioriek.